Takže my sme spoločnosť Mopostav, ako vidíte. Momentálne máme v prevádzke mobilný čelusťový drič od spoločnosti MB Crusher. Je to konkrétny typ MBL 200 a v podstate keď sme nemali tú viacej lyžicu, tak bolo to trošku obmedzujúce, lebo nevedeli sme ako zhodnotiť betonový a tehlový recyklat. A mali sme takú ideu, ako vieme zakomponovať tie produkty do stavebníctva. Tak oslovili sme spoločnosť MB Crusher, aby nám pomohla vyriešiť tento problém. A vďaka spoločnosti MB Crusher nám zabezpečili tento typ MBL 200, ktorý sme namontovali na náš stroj ECB 4CX. A táto držiaca lyžica nám pomáha zhodnotiť tento produkt na stavebný materiál, ktorý my vieme potom použiť na spätné zhodnocovanie stavieb. To znamená, používame to pod komunikácie, pod spevnené plochy a tým pádom sa ten produkt, ten odpad stáva súčasťou života, súčasťou zhodnotenia a tým pádom naplňa všetky požiadavky na to, aby ten produkt bol zhodnotený a opätovne použitý do stavebníctva. Takže som s tou držiacou lyžicou veľmi spokojný, lebo naše očakávania sa naplnili. V podstate robí to celkom rýchlo, dokáže to urobiť nejakých 20 tón za hodinu, čo je celkom super na to, že je to pridávne zariadenie na takýto traktor bagger. Takže som veľmi spokojný.